Ahojte, vítajte pri Fejtoriáli. Dneska by sme si prebrali pokračovanie limit, spojitosti funkcie a budeme sa zaoberať teda 6. týždňom. Máme tu hneď limitu. Máme limitu, ktorá ide do nekonečna z 2x plus 3 lomeno 2x plus 1 a to celé umocnené na 2x. Vidíme, že túto limitu len tak ľahko nedokážeme vypočítať a využijeme na ňu jeden vzorček, pričom limita x ide do nekonečna z 1 plus 1 lomeno x, to celé umocnené na x, sa bude rovnať e. Tento vzorec aplikujeme na náš príklad. Musíme si najprv rozložiť samotný výraz vo vnútri zátvorky tak, aby sme dostali 1 plus nejaký zlomok. Takže odpíšeme si limita x ide do nekonečna. Dole nám ostáva 2x plus 1. A potrebujeme si upraviť vzorec aj hore tak, aby sme tam dostali 2x plus 1. Takže 2x tu máme. A trojku si môžeme napísať ako plus 1 plus 2. Toto celé stále umocnené na 2x tu. Pokračujeme v rozkladaní. Limita x idúce do nekonečna. 2x plus 1 lomeno 2x dostaneme tu našu jednotku. Plus 2 lomeno 2x plus 1. To celé umocnené na 2x. Po tejto úprave teda môžeme pokračovať a potrebujeme dostať do exponentu číslo, ktoré sa nachádza v tomto našom zlomku, ale jeho obrátenú hodnotu. Takže celých týchto 2x si prenásobíme zlomkom 2x plus 1 lomeno 2 a aby sme sa toho zbavili zároveň, tak to znova vynásobíme krát 2 lomeno 2x plus 1. Budeme tu pokračovať. Keď sa teraz na to pozrieme a porovnáme si to s našim vzorovým príkladom, tak vidíme, že túto časť môžeme v kľude teda spojiť s touto časťou. Táto časť nám ide do Ečka. Tým pádom Ečko sme už dostali a toto Ečko musíme ešte umocniť na limitu, pričom x ide do nekonečna z celého toho, čo nám tu ostalo. Takže umocnené na 2x krát 2 lomeno 2x plus 1. Vypočítame si túto limitu, takže e na limitu x idúce do nekonečna. Tu dostávame 4x a z tohoto menovateľa si vytiahneme najvyššiu hodnotu x krát 2 plus 1 lomeno x. X sa nám vyškrtnú, 1 lomeno x ide do nuly, keďže 1 lomeno nekonečno nám ide do nuly. Takže nám ostáva, že je to e na 4 lomeno 2, čo je e na druhú. Tu máme výsledok našej limity. Preberieme si ďalší príklad, na ktorej tiež budeme aplikovať nasledujúcu formulu. Limita x idúca do nekonečna. V menovateli si prepíšeme x plus 5 a do čitateľa taktiež potrebujeme dostať x plus 5, ale aby sme tam spätne vrátili našu trojku, tak jednoducho od 5-ky odpočítame minus 2. Celé umocnené na x tu. Pokračujeme, takže limita x idúca do nekonečna, x plus 5 lomeno x plus 5 je 1, minus 2 lomeno x plus 5. Celé umocnené na x tu. Teraz potrebujeme znova do exponenciálu dostať obrátenú hodnotu tohoto nášho zlomku. Takže celé to znova prenásobíme krát x plus 5 lomeno minus 2, keďže tuto máme minus, a krát minus 2 lomeno x plus 5, aby sme sa toho v zápätí rovno zbavili. Vyznačíme si
ktorá časť nám dá našu ečkovú limitu. Takže obrátený zlomok, to je naše E, takže táto časť limity ide do Ečka. Bude to E na limitu x idúce do nekonečno a ostáva nám tam táto ďalšia časť, takže minus 2x lomeno x plus 5. To bude teda rovné E na limitu x idúce do nekonečna. Hore ostáva minus 2x a z menovateľa si vyťahneme x krát 1 plus 5 lomeno x. X nám vypadávajú, 5 lomeno x, pričom x ide do nekonečno, ide k nule. Takže získavame minus 2 lomeno 1, čo je e na minus 2. Toto je výsledok našej limity. V nasledujúcom príklade si prejdeme, ako počítať spojitosť funkcie. Máme funkciu fx, ktorá je daná vetvičkovo. Fx je rovné sinus x pre x menšie ako 0 a fx je rovné ln x plus 1 pre x väčšie alebo rovné 0. A pýtajú sa nás, či je táto funkcia spojitá v bode a rovné 0. Budeme to robiť tak, že vypočítame limity jednej aj druhej časti funkcie, pričom x nám pôjde do toho našeho bodu a, ktorý je rovný 0. Pokiaľ sa obidve tieto limity budú rovnať, tak funkcia bude spojitá. Tak môžeme ísť na to. Limita x idúca do nuly, čo je naše ačko, zo sinusu x. Vidíme, že keď do sinusu x dosadíme nulu, tak sinus nuly je rovný nule. Taktiež si spravíme teda limitu x idúca do nuly z ln x plus 1. Vidíme, že keď dosadíme za x rovné 0, tak ln jednotky bude výsledok limity a vieme povedať, že ln jednotky je taktiež rovný 0. A tu vidíme, že 0 sa rovná 0, obidve limity sa nám rovnajú a z toho vyplýva, že funkcia fx je spojitá v tom našom bode a rovné 0. V tejto funkcii budeme tiež určovať, že či je daná funkcia spojitá v bode a rovné 0. Taktiež je funkcia určená vetvičkovo, fx je rovné pre x rovné od minus pi po 0, zjednotenie z 0 po pi, x na druhú sinus 1 lomeno x lomeno sinus x a 0 v bode x rovné 0. Vidíme, že limita v tomto bode je vždycky nulová, takže aj táto limita musí byť nulová, ak teda chceme, aby bola funkcia spojitá. Tak môžeme počítať. Limita x ide do nuly z funkcie x na druhú sinus 1 lomeno x sinus x. Kebyže si dosadíme do tohoto príkladu priamo tú nulu, dostali by sme 0 krát sinus nekonečna lomeno 0. To nevieme riešiť a teda potrebujeme si túto funkciu, túto limitu upraviť. Limita x ide do nuly. Vieme povedať, že x lomeno sinus x nám ide ku jednotke. Takže to vidíme, že x lomeno sinus x tu máme. Celé to teraz vynásobíme sinus 1 lomeno x a tu nám ešte ostáva ďalšie x, ktoré si dokážeme dať takto do menovateľa. Kebyže si to roznásobíme, tak by sme dostali x na druhú a mali by sme našu pôvodnú funkciu. Z tohoto teda vidíme, že keď x lomeno sinus x ide do jednotky, sinus 1 lomeno 0 je nekonečno, takže táto funkcia by bola ohraničená. A 1 lomeno x, keď je 1 lomeno 0, tak ide taktiež do nekonečna. Ohraničená lomeno nekonečno nám dáva 0.
Môžeme to porovnať. 0 sa rovná tejto nule, takže táto funkcia je spojitá v našom bode a rovné 0. V tomto príklade máme dodefinovať funkciu tak, aby bola spojitá v bode a rovné 2. Stále nám ostáva to, že limity jednej aj druhej časti v tom danom bode sa nám musia rovnať. Vidíme, že limita, keď x ide do bodu a rovné 2, z tej prvej časti 2x plus 1 po dosadení dvojky dostaneme 2 krát 2 je 4 plus 1 rovné 5. Táto limita sa musí rovnať limite tejto druhej časti funkcie. Tým pádom dostaneme, že limita x idúce do 2 z x na druhú plus 3xp plus p na druhú sa musí rovnať 5. Našu dvojku tam môžeme rovno dosadiť a teda dostaneme, že 4 plus 6p plus p na druhú sa musí rovnať 5. Toto máme už klasickú kvadratickú rovnicu, ktorú vieme riešiť, ale musíme si ju ešte troška upraviť. Teda p na druhú plus 6p, 5 si presunieme na ľavú stranu ako minus 5, čiže minus 1 sa bude rovnať 0. Tým pádom koreň p 1, 2 sa bude rovnať minus člen 6 plus alebo minus odmocnina zo 6 na druhú minus 4 krát 1 krát minus 1. To celé lomeno 2 krát 1. Z toho teda dostávame minus 6 plus minus odmocnina z 36 minus 4 krát minus 1, čo je odmocnina zo 40 lomeno 2. Z toho dostaneme 2 korene. 40 si môžeme ešte upraviť ako 4 krát 10. Tým pádom dostávame, že to minus 6 plus 2 krát odmocnina z 10 lomeno 2 a minus 6 minus 2 odmocnina z 10 lomeno 2. Toto si taktiež ešte vieme upraviť. Tým pádom korene P 1, 2 sa nám budú rovnať. Vytiahneme si odtiaľto dvojku, vyškrtneme z touto, dostaneme tu minus 3 plus odmocnina z 10 a minus 3 minus odmocnina z 10. Toto je výsledok dodefinovania, aby bola naša funkcia spojitá v bode A rovné 2.